drahí ľudia pokoja a mieru, čo by ste vyrobili na mojom mieste? Vážení a drahí ľudia pokoja a mieru, čo by ste vyrobili na mojom mieste? Vážení a drahí ľudia pokoja a mieru, čo by ste vyrobili na mojom mieste? Ja som nič nepočula, nič nevidela, nič nechcela, nič nevravela. Ja som s nikým nespala, nikoho sa predtým nedala do chladku sedieť. Ja som bola ticho vždy, keď sa to odo mňa chcelo, keď to vrelo medzi nimi i medzi tými, s ktorými ste vy. Ani z hliny po skoka nevytiesla, len z jedného pohára nepili jeden. Korbáč neutriedli jeden, tanier do ringu nehodili. Tak ty mi už nič nehovor, švás, inak ťa utnú. Švás, inak ťa utnú. A ja som to ustála, upratala, vyžehlila, vyladila. Lebo som nič nepočula, lebo som nič nechytila. Na ňu, na neho, na nich, od nej, od neho, od nich. Vážení a drahí ľudia pokoja a mieru, čo by ste vyrobili na mojom mieste? Vážení a drahí ľudia pokoja a mieru, čo by ste vyrobili na mojom mieste? Ja som nič nepočula, nič nevidela, nič nechcela, nič nevravela. Ja som s nikým nespala, nikoho sa predtým nedala do chladku sedieť. A ja letím, odrazil sa úskok, davom, prázdnom, odrazil sa hnev, vzduchom, snom. A ja letím, zdravím, niečo chcem pod pozornosti skry. Odrazil sa prúčik z 8 krajov krajiny a zabudol, koho chcel byť. Vážení a drahí ľudia pokoja a mieru, potom si spomenula, že vždy mojím bol. Pokoja a mieru, čo by ste vyrobili na mojom mieste? Vážení a drahí ľudia pokoja a mieru, čo by ste vyrobili na mojom mieste? Vážení a drahí ľudia, vážení a drahí ľudia.